Toto je oficiálne moje, teda na moje meno. No, zase v Golfovi s Bastiánom ideme kúpiť kola. Za 15 €. Za 15 €. Sme na adrese, čo nám pani dala, či pán. A kolesa vzadu ešte nemáme. Lebo nedvíha telefon. Barbora nie je k dispozícii. Myslíš, že môžeme zazvoniť? On starý hovoril, že tie kolesá dá niekde k bráne, ale ja neviem, ktorá brána presne to je. Táto šedá to možno je. Pôjdeme sa pozrieť, zazvoníme. Poďme sa pozrieť. Takže misia nájsť kolesá A momentálne. starému nezavoláš? On mi hovoril, Prečo že sa mu napíšeš nedovolám tak do práve roboty. takto? Ja som... Kvetinka. Nevadí, pár videí bude takých. Ideme otravovať susedov. Nevieme, či zvoníme ani. Dobre, ale kolá sme našli, tak snáď nám niekto otvorí. Keď ne, tak preskočíš, zoberieme ich a necháme im 15 € na zemi. Ale neodrbali nás, lebo kolá tu sú. Len Barbara práve nie je k dispozícii. More! Nachádzame sa niekde v Maďarsku a kúpili sme walkie-talkie. Walkie-talkie. Dunajský Klátov. Jahodná. Toto je ale teraz, čo sme prechádzali. Aha. Dunajský Klátov. Dunajseherda. To kláťa po dunajsky. Museli sme rozprávať maďarsky. Nejako. Maďarosák priezvuk trošku sme museli dať. Igor, to všetko, čo sme zrobili, je maďarský priezvuk a teta rozumela. Som ga povedal, že viszlát. Vyslať. Keseniek. Köszönöm szépen, szívesen. Tuto teraz budeme musieť dať titulky. Takže v týchto pár klipoch ste mohli vidieť, ako sme boli kúpiť kolesá a potom takisto vysielačky, ktoré snáď sa nám zídu. Teraz pokračuje prvý tuning. Začínaš natáčať vlog? Začal som natáčať vlog day neviem koľko, lebo nerátame to. Ale toto je day one. Day one? Toto je day one, čo ideme vlastne robiť niečo. Jo. Doteraz to bola len kúpa a niečo. Ja som sa pokúšal niečo spraviť, ale viac som tu len dodrbal, ako niečo spravil. Toto je day one. A prvú opravu už máme za sebou. Washer fluid už sme doplnili. Toto som mu Kvetinka. podal. To je len Suzuki? Hej. Sú fúrky. Dobre. Otvor si tik-tak. Mentolky. Mentolka. A to mám aj ja, plno takých. No tak ale ja som to... A nevadí, máme dobré. Povedal som si, že nenechám to tam. A keď som videl náš homologizovaný trojuholník, ktorý tu máme v aute, tak som zobral len ten. A aj tak sa mi zdá, že tie menšie nám idú do Tfongyho. Že to sú úplne zbytočné, tuším. A, neviem, nepozeral som. No nič, dneska vrepneme... Ale tu neviem mokro. Ešte stále? Čo sa nám tam rozlelo? Nerozlela sa nám aqua destiláta? Pršalo? Nepršalo, kámo, nemá byť z čoho mokro. Fokus. Fokus? Hej. Jaký fokus? Môj, bývalý. Jaj, ty si mal fokus tiež. Dobrý deň. Dneska čo nainštalujeme? Toto nenainštalujeme. More, rakety bude strieľať. Bude. Dneska vrepneme taillights. To inak by sme mohli aj, že... To vybereme a vrepneme, tak. Áno, áno. Ja som donesol soapy water. Aspoň myslím. Ne, soapy water bude tu, v aute. Lebo som ho nevedel v Golfe nájsť, tak bude tu niekde. Mám uložisko. Prečo natáčam všetko ja? Ty sa hanbíš natáčať, som zabudol. Nehambím sa natáčať, ale nejak mi to nejde. Vždy na to zabudnem. Hej. Nič, dáme outro tohto. Inak to bude strašne to moje, kámo. To taká pokuta. Pozerám, že to sme na okna mohli dať radšej. To nedáš na okno. No. Ale to je... Na toto zadnú?
Na 2-krát? Na 2-krát. No a však to tak musíš. Však Pokuta. toto je kámo na papiere. Kvetinka. Robíme úplne zbytočnosti. Kevkujeme. Čistíme zubky Twongimu. Toto nikto nerobil minimálne 23 rokov. A na čo by to vôbec niekto robil? Ja sa čudujem, že ty to robíš. Ale oživili sme plast. Na svetla sme sa vykašľali. Chceme mať ešte papiere od tohto auta. Reálne sme dneska nič nespravili a už sme tu asi hodinu. Ale to je tak dobré auto, že na ňom není čo robiť proste, no. Bohužiaľ. Kto by to bol povedal? Predávame auto, aby sme mohli... Jaj, počkaj. No, tento chlapec motorček celý rozobral, namiesto toho, aby ho odpojil. A potom sa sťažuje, že nefungoval. Ukáž to sa mi auto spravil. Postav sa. To iba spojíš, ale malo by to byť, možno som to len zle spojil. Tam nemáš čo iné. Vidím. Nie, tak, to je rovno. Tak? Ja aj tak to musí ísť. No takto sa nemá jak prepojiť. To sa prepája tu Je na... aj tu na, aha. A počkaj. Tu na? Áno. Dobre. A toto musí pritlačiť toto. Možno si to len zle dal. Dobre, Ja si myslím, že som to len zle. Kde ide kamera? Takže vlastne nič sme neopravili. Teraz opravujeme to, čo sme pokazili. Ty si to pokazil. Auto je naše, takže my sme to pokazili. Potom tu nám budeme musieť nainštalovať gramofón. Či gramofón, ten megafón. Ukáž belt. A belt už... Vážne lepšie čas. Aha. A nič, to je iba alternátor, takže to je v pohode. Hej, na čo nám je elektrika? Nepotrebujeme. Dobre, už nikam nepôjde. Musíme si zapamätať, že za toto ale ťahať nemôžeme. Jak ne? Prosím ťa. A tu na to nebolo nejaké? Kámo, však to je tuning. No. Čo si blázen? Hrozné. Brutalita, kámo. Hrozné. Musíme ešte... Máme tu... Toto štádiu tohoto auta je to hrozné. Tú fóliu, čo máme, No. môžeme z nej tie mračítka spraviť. A ty nemáš mračítka, si hovoril? Nemám, na golfe mám mračítka. A ty si niečo hovoril, že máš mračítka? Nemám.
Ja som ich sprejoval na moje Twingo. Tu by sme mohli dať tú fóliu, aby sa dala potom strhnúť, keď tak. A strekneme ju na čierno, iba To tú nebude, fóliu, ale- alebo do našej farby. To nebude podľa mňa sedieť. Čo? Nebude držať teda. Ale Však tá fólia je na svetla. A videl si, že nejak to nedržalo. Však, lebo sme to neurobili, dobre. Už ideš preč, či budeš tvrdohlavý? Budem tvrdohlavý, more, tu máš, rob si to. Mne to už je jedno, nechaj si celé to auto. Kocúr! Ideme za kocúrom. Systém remote control. Zapojené. Nefungovalo. Pioneer. No ide o to, že my keď zapojíme ďalšie repráky, tak my ich akože môžeme dať prakticky do toho rádia napriamo. Lebo tu nám máš toto sú, tuším, tieto káble by mali byť na to, že ľavý predný, pravý predný a tak. A my keď ich zapojíme tu na ďalej, tak to bude vedieť fungovať. Ale či nám to nebude lepšie dať do nejakého zosilovača? Ale asi ne, asi to je jedno. No len jak sa napojíme do tohto, jak sa do toho napichneme, aby to všetko išlo, šlapalo? Čo on chcel? To je otázka. A počkaj, toto je... Aha, nie, to je... Aha, dobrá. Vieš čo, to nie je zle kablované to audio. No najlepšie bude sa tepnúť do tohto. A... Akože, no nemusíme sa tepnúť do tohto. My to vieme, keď tak tu na tieto káble. Jedno je ľavý plus minus a druhý je pravý plus minus. Aspoň dúfam. Ale skúsiť to vieme otestovať. Teoreticky dones mi jeden reprák. Ktorý? Ten, čo tam mám. Teba skúšame, že ktoré, čo a ako. Vykupujem staré košky perie. Kámo, a tu jaký je? Namiesto fuseboxu, čo? Tu není miesto také? Pozor na ten papír, more. Vidím. Maroško je po nočnej. Ja som ponočný. Teoreticky. Aj, spal som celkom, ale... Alebo tento keby dáme preč a tu na to vsunieme proste. Tak to nebude brániť vo výhľade. Ne, čo si práve, že vôbec? No, mal som natáčať, tak som na teba iba vytáčam. Nič iné, iba vytáčam sa. Ešte akým to spraví, že idem odkablovať druhý kábel a zapojím aj druhý reprák. Zistíme, jak to hrá. Práve sme vymysleli audiosystém. Maroš už pracuje na... Ja som audiosystém. Maroš je audiosystém. Ale vymysleli sme to takto, no. Podľa mňa lepšie, než ošrobovávať toto. A tu nadáme, zrežeme potom pôvodné chráničky. Ešte aj na toto je chránička. A akože cool. Kde je tá baterka tu? Cool. Pip.
Ha. Potom musíme ten tablet Itané. Dobre. Takže tu už je koniec nášho videa. Dúfame, že ste sa bavili, že ste si ho užili. A pokračovanie vlastne, aj výsledok bude v ďalšom videu. Majte sa krásne, skladajte básne. Čaute.